Ahoj, ahoj, dámy páni, ja vás vítam u Astrometiky. Astrometika Survival, alebo tak niekto to alebo Astrometika. Dobrý deň, vítejte v prologovej verzii, čiže toto máme také demo. To nám rozpíše, že čo môžeme robiť v deme a čo bude ešte v tej plnej verzii, že pokročí vozidla, bla bla bla. OK, prečítajte si. Mimochodom, je tu čeština jediná svojho druhu, ktorú som zase spáchal ja. Ako je to oný Unreal, čiže klasika, cez jeden program som to videl, cez druhý program som to rozbalil, cez tretí program som to preložil a potom cez ten druhý program som to spakoval a cez ten prvý program som to zasa skomprimoval. Takže zabavka na 3 hodiny. Len tak som to prebežne prebehol, zátvorky, aby boli správne, čiže malo by to fungovať, hlavne kvôli dlhým textom. Ako tie krátke názvy, to si dokážeme vyvodiť, ale čo sa týka celkovo príbehu a jedno s druhým, tak je lepšie mať aspoň tu UI preklad. Pirate Commander, že to nás aj nejaké hry od nich. Takže som evral, že to je teraz na chod Astro. Nepíšeš. Astro. Čiže to je normálne plná hra. Zanedlouho vychází. Kúkajte na tie vozítka. 22. července. Červenec. Čiže za týždeň a pol. Za 8 dní. A vrejme, ako mne to strašne pripomínalo stavaním celkovou hierarchiou Subnautiku, akurát s tým rozdielom, že je to vo vesmíre. Takže poďme sa na to mrknúť. Takže hraj. Jednotku zmažeme. Som vlastne len skúšal základné veci. Takže prázdny svet. Dáme si slot. Jedna. Režim server je príbehový zážitek, ve ktorém hráči musí háňať zdroje a vyrábieť, potrebujem optiku, vyrábieť vybavenie, aby prežili na vzdialenej planete po explózii vesmírnej loďi. Čiže my sme išli nejakou vesmírnou loďou, ktorá vybuchla, podobne ako v Subnautike. A teraz sme tu jediní široko ďaleko a budeme sa pokúšať prežiť. Astro. Mety. Kulomety. Ako aj graficky sa mi to celkom páčilo. Takže pohyb, VSAD, shiftom šprintujeme, používame jetpack, skrčit. A ako normálne v angličtine tam majú preklepy. Tam normálne mali prehodené písmenka a mne to nechcel preložiť. Aj pozriem, že čo to je za oné. Pomalá chúze. Skok, použiť jetpack. Pauza, interakce, OK. Takže to je všetko v poriadku. Aj to je celkom také pekné, ostré. Takže tu nájdeme, začneme s terminálom. Stará rozbučovacia stanica. Dobrý deň, tohle je Marshalla? To je asi meno. Odesielateľ Marshalla. Pokud sa niekto nachádza v blízkosti našeho centra, chci vás informovať, že túto lokáciu evakuujeme. Pokud potrebujete zdroje, nájdete je zde, ale upozorňujem, že pred prechodová komora nyní vyžaduje k otvorení energii. Nezapomeňte si sebou vzít energetický článek, zostaňte tam v bezpečí. A kapitán Matthews, jedná sa o kapitán Matthews z lodi Maxora. Pokud je niekto venku, stroskali sme na nedaleko na stredu, naše sa asi dlho nevydrží. Prosím, pokud to slyšíte, príďte po nás. Takže to zatiaľ necháme tak. A vidíte, že vyrobiť kyslíkov kapsy, jetpack, batoh a težební nástroj. Takže ideme sem. Takže vidíte, ako fabrikátor zóneho z Subnautiky. Nás sú nejaké tie úložné boxy. Inventář. Môžete presúvať
Zatiaľ si to nechám tu, ale tak... Nie som smedný hlavný. A tu nám máme lekárničky na plnečky s fíkom. To si zoberiem, keby náhodou. Takže to, na čo tu máme? Medený drát, elektronika, sklo, kanister s priskyžicí, klezit, železná tyč. Železná tyč je sprostosť, to musí byť železný plát, medený plát. Alebo, že by to bolo tak už akože z profilu, ingot, batéria, čipová sada, počkaj, to je naše prežitie, čiže to asi môžeme vyrobiť burger, lahodný sandvič, skla, sandvič, kvalitý seze, varené placky, mletého pomazia, meso, salátu, rajča a rôznych kožení, podávanie hostice. Ako ten lahodný sandvič, to mi moc nejde, že sandvič, burger, okej. Okay. No vlastne máme, že z čoho to budeme robiť, takže burger budeme robiť z dvoch organických balíčkov, to na potrebné drát a ľad. Vylepšenie, ťažebný nástroj, super. Jetpack, kyslíková kapsle. Pardon, kapsle, batoh, striebro, nikl na bodu štítu. Dobre. Takže, aby sme vyrobili tie sada opravárenských nástrojov. Medený, tiež striebrom. Aha. Takže na ten jetpack potrebujem železo, uhlí, drát a na drát potrebujem meď a železo, kremeň, železo, batéria, striebro. No tak ideme von. Takže vybehneme. No ešte tu nás sú dvere, ktoré sú evidentne pokazené. Čiže tam asi budem potrebovať tú opravárenský nástroj, aby som sa dostal do kabíny. Takže tu nás s týmto sa nedá nič, tak... Oh, space. Železo. Tak. Som si mohol zapísať, že koľko čoho potrebujem. To je železo, meď, železo, nejaké tie potraviny. Počkaj, čo je to? Je to ľad. Kyslík? To dlho nevydrží? Aha. Ešte by vydržal chvíľu. Takže, čo si môžeme vyrobiť? Myslím si, že tých medený drát, potom uhlie, dva medené dráty, aha, med nemáme, takže poďme ešte nazbierať nejakú tú meď. No, len sa ver. Tak. Má to nejaké čierne, to vyzerá ako uhlie. Jeden. Prečo to kopol? Zober to. Warning. Zobrali sme aj nejakú tú meď? Prečo sa tu? Warning. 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 Tak, čiže postavíme ďalej, takže sme potrebovali ten drát. Musím možno postaviť jetpack, ale ja chcem hlavne tú kyslíkovú fľašku. Tam potrebujem medený drát, nikl, čipovú sadu, striebro, batériu. Na batériu potrebujem medený drát. Elektronická. Dobre, a... Aha, to musím napravo... Počkej, kde je tá láhev? Ja som si... A, tme. A, už nám ju to nahodilo. Čiže plus 25 kyslíku. Chíha.
som zavolal, že ešte potrebujem určite zase meď. Zober to. A to nie... Takto veľké asteroidy. Ľad. A to je nejaká ona. To je interakcia. Zober všetko. Počkej. Vykonuj čo ono, prečo nechcú zobrať? Warning. Jojo. To je uhlie? Dole. A čiže kontrolom ja sa vlastne zablokujem. Keď stlačím kontrol, tak vlastne to je ako brzda. Rýchlo. Ešte. A ja teraz nemôžem stlačať, či vieš. Takže. Minerálny drát. Tak. A máme jetpack. Nástroj, tak. A na batoch potrebujem to striebro a drát, iný, železo a meč. Výkonný článek. Počkajte, to čo oni vraveli, že si nikde odložím. Počkaj, môžem teda takto? Nemôžem. Jetpack, yupi a nástroj, yupi, haha. Ako to písajú tam? Veľké zaženie pre ukladanie energie, ktoré sa používa k napájaní konstrukcií a vozidel. Aha, či to je to, čo tu nám vraveli, že tie... Pozrieme, nie je to ISD, ale uplatne, že komorány vyžaduje otvorenie energie, čiže... No ale ešte stále nemáme to stribro. Tak ja im hľadám stribro. A jetpack. Počkej, zobral niečo? Vyťaž... A ty ďalší tenhle. Super. Tiežar asteroidu, nový planek. Ale čím to urobím? Čím to postavím? Čo je toto tu? Je jetpack len taký krátky? To je zrá ako striebro, je to striebro. Ty brďo. Ešte, že ma... Tuším, som si zobral tú kyslíkovú fľašku jednu. Stihnem to doťažiť, alebo budem si urobiť pauzu. Takže to bolo... To bol... A tu čo si je? Nejaká sonda, aha. Myšiš, to bola mína. Jebrďa. Domov, utekaj domov. Prečo to mňa nabúral? Napríme domov sa najeme, napijeme. Ešte stihnem rozobrať jeden, nestihnem. Čak,
Počkaj, čo som to pobral? Mal by som sa aj vyložiť, keď tu nám máme lekarničku, to tam vyhačem tie kremene. Uhlie. Nikel. A z tých potravinových balíčkov si urobíme hambáče. A vodu robím z ľadu, ale ľad som už vyložil, že? Nie, mám len jednu kocku ľadu. Aha, to nám vlastne vodu takto. Toto zatiaľ to nám odložím. Aj toto. A toto sú súčiastky, takže sem. A teraz sa najec a napí. Ha! No ale s tým oným to tam bol masaker. Ja si myslím, že tam niečo... Á, počkaj. Tam čo si je? A tam tiež, aha. Ale ja som si už nezobral ďalšiu tú nádobu. Počkaj, čo to? A to zobralo? Čo to bolo? Hacielna cievka. Počkaj, toto čo je? Aha, počkaj. Zober to. Článek. A to mi nejaká... Kyslík. Joj, to si moc skoro. Aha, tam je ďalšia mina. Najprvýšie. Striebro, máme striebro, takže v takýchto výbežkoch je striebro. Hm, 200 metrov od našej loďky. Počkaj, to niečo si, aha. No ale ako je to tu pekne rozbité, všetko dookola. To čo si plachtí. Potravinové prídely. Či? Kantina. Je tá druhá. Či zobral som obi dve? Dobre, už letím domov. Domov. Na. Vieš. No dobi ten jetpack, rýchlo. Ty beďa. Ja sa usnes. Zaber 18, 17, 16. 7. To bolo ako v Subnautike, že už máte čierno pred očami a vynárate sa. Dobre, takže už vieme, kde je striebro. Počkaj, ten oný opravárenský tučím potreboval len železnú tyč. Železo trikrát. To by som mal mať tu na. Keď nie, tak preto skočím. Nie, to je nikel. To je uhlie. Tu na toto vyhádžem. Mám dvakrát železo. Aha. To som plný. Mám medenú tyč. Mám striebro? Ha. Takže tu navyhaďame tie polštášky. Organický. Toto vyhaď. Vodu vyhaď. Počkaj, článek. A mám druhý článek. Super. Nikel vyhodíme.
A potrebujem zobrať jedno železo. Tak široká ďaleka nebude žiadne. Počkej, zobral niečo? Železo. Hej, zobral jednu rudu železa. Oh. No toho máme kopec. A to nie, železo. Tak, poďme domov. Počkaj, na ten batok som potreboval. Nie. Na batok potrebujem dvakrát striebro. Ale toto môžem. Opravárenský nástroj. Sazobranské nádie. Teraz slúži k oprave poškodenej konstrukcie vozidel. No ako to? Aha, tak to... Tie dvere sa nedajú opraviť. Alebo kde by to nám mal ísť nejaký ten energetický článok. Tak to potom nie sú tieto dvere. Takže odflakol som jedno striebro. Zbytočne. Ale ako to potom použijem? Sada. Počkej. Teraz som to vyhodil. Aha. Toto už je tuším plné, že? No. Počkej, nikto dám do jedného, nech to je. A to nahodím tú opravárenskú. Tie cievky. Tak uhlie zoberiem do druhej. Cievky. A to je tiež plné. Začnem to tu vyhadzovať na zem asi. Počkej, ten kysík som si mohol. To je... Tu no. Ľad a medený drát. Takže nazbieraj ľad a ideme. Tam je nejaký lepší printer a tam sa nemôžem dostať. Takže narobíme si kyslíkové fľaške, idem sa pozrieť na ten nástroj, tam čo sme našli to striebro. Počkej, to nám máme. 3, 6, 1, 2, 3. Aha, to je to už plné. No. Klasika, keď už nevieš čo, tak začneš robiť neporiadok doma.
Tak. Hľadám sa to nestratí. Ja idem mrknúť tento asteroid. A teraz nevidím nikde to také strieborné. To som bol, musel byť bližšie. Čo? To nejde. Kremeň. Na 5. článek. Aha, takže tu na tie dvere sa otvoria. A tento somer zase vybuchne. Čaká, nebolo tu ešte nejaké striebro? Toto jedno sme zobrali. Čiže boli tu dve striebra, ja som minul na ten opravárenský nástroj. Môžem dať ho zo zadu. Au! Čak som sa zľakol, aj keď som čakal, že vybuchne. Toto je čo? Horí to? Nie. Dobre, takže žiadne striebro tu nebolo. Ja toto nie je striborná? A počkaj, šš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 š
No je to pekne tvrdé. Dobre. Ale aj predtým som to bol takýto kameň a vyspadol z neho kremeň. Nič? No teraz kde mám tónu? Základňu. Aha, tam 250 metrov, no super. Ja tu chcipnem. To nabije kyslík, bude tu kyslík, bude tu kyslík. Prosím, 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 prosím. Keby som to nenarazil ako ľaľo. Není tam kyslík. Ne, ne. Čo sa stane, keď zomrem? Načítanie posledného kontrolného bodu. Takže to ako predtým, som vyhodil tie veci. Takže ja si zoberiem ten článok, keď už viem, že tam toto. A ideme. Jaj, a počkaj, počkať. Ale tak to potom nie je to, ako som odchádzal. Lebo však ja som mal tie prikysik. Čiže ono... Máme tu nejaký ľad? Tu je ľad. Aspoň jedna. Aha, počkaj, tam mi ukazuje moju mŕtvolku. Takže super. To je čosi. Zobral kysík. Aha, druhá kysíková fľaška. Bo, čo je toto červené na boku?
Striebro, tak to bol, strieborný šutrak. Rýchlo domov. Idem si urobiť oni. Baťoch. Na podceste nás zbiera troška ľadu. Mám poženej ceste. Takže pol hodinka. No to, na to moc nie je nič vystrihnúť. Takže... Robíme si základné vybavenie a v ďalšej časti by som išiel tam ako do tej základnej. Ako to na pole tu je mraky veci a ty prďo, A už som doma takmer. Tak. A urobíme si jet, či on ten batoh, takže elektroniku. Tu tuším tuná. Baťoch. Paráda, a čo teraz? Teraz si dáme tedy. Čo tu boli ešte za veci? Modul štítu časa. Čipová sada. Čipová sada. Zlato. Datový trán. Zariadenie slúži k prenosu a ukladaní digitálnych dát, ktoré hráčom... No tak postavím si, čo to potrebuje ten čip. Není nad. To mám. Toto nemôžem. Štíty nemôžem a toto som si už vyrobil. Dobre, tak povedz si svoj názor, ako mňa to celkom baví, toto zatiaľ. Aj s češtinou. No, ako ja to teraz zastavím. Uložiť hru. Počkaj, nedá sa, že uložiť ako? Unstock. Unstock. To si... Preložíme, resume Unstock. Dobre. Top. A tu nás sú aj oné súradnice XYZ. Ty brďo, a keď vidím tie čísla... Aha, počkaj, no sa to zobrazí, keď máte menu. Zoberiem si napríklad X. 240. Aha, tak to je celkom... 500... Či odtiaľto sem je nejakých... ...600. No, tak to je v pohode. Mapa tu není? Aha, 5 metrov, 3 metre. Čo mi to ukazuje? Jej, to náš je majačík, jasne. Dobre, vážení a milí, takže ja sa na vás teším na budúce, ako pôjdeme za týmto do tej základne, tam nejaké tie súroviny nazbierať. A dúfam, že sa tešíte so mnou. Takže zatiaľ majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Pojďte. A toto máš tvé? Že sa nedá otvoriť.